By som sa spýtal súdruha Hoptu, že čo spravili teda komunisti za 50 rokov treba s maďarskou a cigánskou otázkou. Keď to bola diktatúra, tak ste mohli niečo spraviť, lebo ste boli diktátori. A čo ste spravili? Čo ste s nimi spravili? Upevnili si moc na južnom Slovensku, ktorá sa teraz ešte rozvíja do úplne zvrhlých foriem. Cigáni sa rozrastli tak, že pomaličky za 50 rokov... Za komunistov mali aj Romovia prácu, aj občania našej maďarskej národnosti mali prácu. My sme v podstate nerozlišovali medzi národnostami. Brali sme občanov slovenskej... väznice cigánov. Čo rozprávate? Ale všetky tieto problémy, ktoré tu existujú, za socializmu neboli. Jednoducho pretože občania mali zabezpečené základné životné potreby. Ale bohužiaľ... Za socializmu komunisti v 48. roku vraždili, lúpili, kradli. A z toho, čo nakradli, niečo sa muselo vybudovať. Lebo ukradli mnohonásobne viac. Prosím vás, keď ste boli takí úspešní, prečo to všetko skrakovalo? Opitý Brežnev so svojimi deťmi rozkradli miliardy rublov. Pán Slota, tu sú také rozprávky, ktoré môžete rozprávať deťom v materskej školke. Áno. No tak možno, že tam patríte, do tej materskej školky. KSS otvorene hovorí, že chce návrat k socializmu. Vrátiť režim späť. Vy, ktorí ste sa vyjadrili, že ste kopli plešatého Lenina do minulosti a sám osobne ste teda vyhodili do vzduchu kosák a kladivo pred Žilinou. Napísali to najväčší vrahovia v dejinách ľudstva. Pán Slota, si Lenin vyprosujem, pretože Stalin. Vysielanie od Lenina ani od Stalina si zrejme nič nečítali, pretože neviem, či vôbec ste čítali... Hlúposti som nikdy v živote nečítal. No v podstate sedíte v budove, ktorú urobili komunisti, sedíte v bývalom okresnom výbore strany. To neurobili komunisti, to spravil ľud tejto krajiny, slovenský národ. Áno, z členských príspevkov komunistickej strany, lebo to je jedna z budov, ktorá nebola prevedená. Áno, vy sedíte možno aj v bývalej kancelárii bývalého vedúceho tajomníka strany. Prosím vás, neblúznite. No ale neblúzním, no. Komunisti aj v Žiline urobili toho toľko veľa, že by ste sa nemali ničím chváliť. Komunisti sa ožierali. Ale to... Pán Slota. Chudobný národ drel. Kde to dospelo? Kde to dospelo po 40 rokoch? Veď to komunisti potom už videli, že to tak dokafrali, že nakoniec vznikla nežná revolúcia. Ľudia, bolo posraného človeka od narodenia až po smrť. Kde to dneska dospelo? Hej? Však v podstate... A niektorí k tej smrti boli dohnaní ešte skôr. Ale no, tak v Jachimovských väzniciach. Hovorí sa o politických procesoch za 50 rokov 190 ľudí, údajne, o politických procesoch. A sú tam aj tí, čo zavraždili predsedov národných výborov. A dnes komunisti zavraždili 300 000 ľudí v rámci Československa. Keby pokračoval štát v tej forme, ako bol pred vojnou, tak by tam neboli 4 sídliska, bolo by tam 10 sídlisk. Nebola by tam jedna univerzita, boli by tam možno 2 univerzity.